Dobrý deň, moje meno je Samstar. Dneska vás vítam pri mojom videu z Minecraftu. Som tu spolu s Trimixom. Čaute ľudia, máme Trimix a dneska tam pri novom videu. Dneska som tu s Ize. No a chcel som natočiť let's play, pretože som mal takú chuť natočiť let's play z Minecraftu, pretože Minecraft je tá hra, ktorú mám najradšej, len si tu volá, čo ponastavujem a hneď môžeme začať let's play. No dobre, tak by sme mohli začať. Ježišmer. Som sa ťa zlakol, ale prvým, že by sme mohli začať zabíjať ovečky, pretože ovce by sme mali na postiel, no a... No je rýchlo. Kto zabije na vás ovče? 3, 2, 1, poď. Tam ďalej sú ešte ďalšie, ty. Zomri. No, jednu znám. Máš koľko? 0, čakaj. Čakaj, no mne to trošku laguje mi to. Kde sú ďalšie 3? Tuto zaskalo. Ó, mám jednu vlnu, ty máš koľko? Jednu. Poď. Ovsa. Chcem, no tak, iba ťa, neboj sa, nič ti nespravím, iba ťa zabijem. Iba ťa zabijem. Ona ide hore na kopec. A to je to, že oni začnú utekať. Jo, zomrel som, očkej, koľko vln? Zomrel si? Ja mám 2 vlny. Nie, že už zomrela. Ty si povedal, že zomrel som. Nepovedal som to. To si povedal, že zomrel som. Som sa pomýlil, ja som to povedal, že na ovečku, že zomrela. Ešte chcem upozorniť v tomto videu, že keď budeme zabíjať zvieratá, tak nechceme nikomu ani tým ubližovať, že zabijeme zvieratá. A nerobíme žiadne reklamy na mäsokombináty. Mäsokombináty. No proste, že ešte jedno upozornenie, že ak tu budeme zabíjať tie zvieratá, tak prosím vás, nepíšte mi do komentárov Samstar, ty sa nelútostný, zabíjaš zvieratá. To je proste, príroda, no musíme proste, keď chceme niekto prežiť. A ty by si čo spravil, nechal by si žiť zviera a potom by si zomrel? Asi tak. Čo by som chcel obetevne? Uhlie, ty vole. To vyčeš a potrebujeme ešte... Ale nemám krompač. A poď rýchlo hlavne na to, poď. Jedna vlna mi chýba, tebe koľko? Jedna. Koľko máš meso? Meso, koľko? 3. A ja mám 3. Ako náhoda. Náhoda, čo? Prosíme. Skoro som sa potopil. Titanic. A ináč toto video nebude asi dlho však. Nebude veľmi dlhé. Také trošku kratšie, nechcem veľmi dlhé videá robiť, aby to nebolo až také nudné pre divákov. Myslíš, tí, čo ťa nekúkajú? Rekt. Koľko máš tých driev? Ja? 7. Prečo? Neopáči sa ti? Ja mám 8. Aj karamba. Niečo. Pokým tento strom vyťažím. Mám 11 stromov. No tak... No, jednoducho potrebujeme dreva, lebo potrebujeme si spraviť dom. Či? No. Ešte oni... music box mi už šíbe, počkaj. Enchanting table, domček, meče a takéto. A mohli by sme sa tuto kde spraviť dom taký v skale, nie? A ináč, keby ste chceli pozrieť môj kanál, tak neviem, či ho dá do popisku tuto. Dávam do popisku jeho kanála. Ak sa ti to podarí. Ak sa podarí, tak ho dám do popisku videa. Jeho kanál a... Ja furt rozmýšľam, že čo som to chcela. To je čistý ty. To si čistý ty. Mám enchanting table a... Koľko máš ty toho dreva akož vyrobeného už? Ja? Dosť.
Ja mám skoro jeden stack, skoro. Skoro jeden? Ja mám 20 tých driev. Zo 40 sa mi... Dostal som 3 mesa od krabičky a to je ďalšia. Počúvaj, potrebovali by sme vlnu a potrebovali sme to vyššie to biele drevo. Brezy? Biele. Brezu, myslíš? Asi hej. Jo, mám 4 mesa, ale nedalo žiadnu kožu. Dáme enchanting table sem. Ja mám jeden stack a pol, sa dá povedať. Teraz som si krompaček, aby som mohol vykopať kameň. Toto je kameň, rovno vykopem 3, spravím kamenný krompač, že vykopem tu tieto uhlie, čo tu je. Tu je uhlie pod za mnou. Počkaj. Potrebujem uhlie, ale ja neviem spraviť nič. Dobre, zatiaľ my tu ťažíme. Chcel som spraviť tak, že aby sa dala preč táto voda tu, aby tu neodtekala. Ty máš nejaké uhlie? Ja mám. Dobre, ja mám uhlie. Ako si rozdelíš túto drevo, ne? Čo drevo? Si rozdelíš drevo. Tak neviem, to asi neviem prečo. Domček by sme si mohli spraviť v zemi alebo kde. Čakaj, kde si vlastne? Nevidím ťa. Kde si vlastne? Remix, kde si? Tam, kde ty, ne? Viete čo, čo som to chcel vlastne, že ak vylezem možno túto horu, hore, tak by som si poprosil od každého jeden like. Ale nie, žartujem. Radšej nežartuj. Dobre. Ale mne to seká, neviem prečo furt mi to seká. Aha, určite vidím menovku. Tam si. Tu je. Ak by ste ho diváci nevideli, tak vám ho dám do kružku. Už viem, kde bude náš dom? No, rýchlo, lebo... Tuto hore na takom vrchu. Hľadaj taký drevený domček na vrcholku. Hory. Mount Everest. Tvoje meno, veď vidím tvoje meno. Ja vidím tvoju menovku a vidím ťa. Pomaly, ale iste mi trpnú. Trpnú, lebo sedíš. Budeme musieť potrebovať viac veľa dreva, lebo ja už nemám za chvíľku. Ja mám drevo, pohľadil tam. Problém. Dobre, už máme vchod spravený. Teda ho nemáme. Nejaké tie uhlíčka som spravil. Počkaj. Toto by sme mohli zem vykopať. Už to je veľké, toľko dreva zase nemám. Ale postupne si to povyrábame. Ale tak tu nebudú monstra, lebo to mám na tú ľahkú verziu. Mám nápad, nerob nič, nechaj to tam, daj naspäť tú zem.
Mám nápad. Čo? No a čo teraz? No daj naspäť tu zem. No a čo robíš, ty máš biele drevo? O čo ma biješ? Ja to mi prišlo na to. No choď preč. No, alebo takto, no. No aké máš, koľko máš si toho hnedého dreva? 28. Počkaj, spravím dvierka. Ale že aj z kameňa sú pekné. No. Z kameňa by sme mohli spraviť tie zárubne, či čo to je. Vieš, akože... Nechať tie rohy nechať. Čo robíš? Počkaj. Ale tie rohy chceme spraviť. Takto. Nie z kameňa, z tohto dreva zatiaľ. No, alebo tak. Potom ešte vystúžime, neboj sa. Pozor. A ten roh. Tam som ja, pozor. Počkaj, veď ho chcem oni zničiť. Prečo? Lebo nie, veď ten roh, aby to nebol ten čierny. No to vypom toho, čo je drevo. To bude taký okienko, taký výhľad, vieš. Možno mám veľa dreva, už iba 4. Nemám veľa dreva, iba 4 staky. Koľko? 4 staky? A nie. Koľko máš to dreva? Už nemám. Škaj, enchanting table by sme mohli dať túto do rohu, alebo nie. Nemáme voľný. Potrebujeme ešte dve voľný. Jednu pre mňa, jednu tebe, čo? Víš čo, ja sa obetujem. Čo sa obetuješ, čo? Tu máš všetky moje veci. Na čo ideš robiť? Idem chytiť, vyrobím meč, prosím ťa. Mám vyrobiť meč? Ale čakaj, no, vyrob. Radšej budem dávať veci. Hej, ale veď to je, co sa dávať. Aký drevený, alebo? Môže kamenný. Čo spraviť? Neviem. Počkej, to je moje, to nechaj. Nie, to dobre. Jednu posteľ spravil. Tuto máš mesa, ja až tak veľmi nepotrebujem. Tu máš samú, teda sám star. No. Tam máš oné. Toto. No tak nám spravím aspoň No, drevené. spravím, no. Dva minúty. A ja budem mať jeden, dobre? Ale nechod za mnou, len ja idem. Ja sa obetujem. Dobre. Ja potom prídem za tebou. Dobre, tu budem zatiaľ ťažiť. Dobre. Ja tu budem v okolí ťažiť železo, tak idem na Dal som kuku. ti aj uhlie. Či? A nie, ja mám uhlie. Tu máš osvetlý na dom. A ja mám uhlie, vidíš? A ja mám 10 uhlie. Tak poď správame, osvetlý dom. Ja to zatiaľ spravím ticho loviť. Ale ja potrebujem oné fakle. Už som videl. Počkaj. Laguje mi to celé. 60 FPS tu mám a laguje mi to celé. No, neviem sa trafiť do vchodu. Ja som krípel za 10 kríplov. No, tam máš uhlie. Už mám 22. A správ z toho uhlia nejaké fakle. Ja si ich zoberiem a... Ja potrebujem, koľko mám fakly. O, 32 fakly. No daj. Aspoň 5 ich daj. Ale neviem, ako ti mám dať. Normálne ich daj na zem. Ja si usadím. A nie všetkých. A tak ja to neviem rozdeliť. Takto na zem. Tu máš ostatné. 4 mi budú stačiť. Ne. Sakra, mne to vyhodilo. Som jednu zobral. Jednu som dal. Dobre. Idem bojovať. Vrátim sa, teda myslím. Počkaj, vieš, ako to môžeme spraviť, že ja tu spravím zatiaľ takto tu. Jednu postrel sprav. Jednu. Ešte pomaly boj. Mesác. Sa pozerám z hora. Či tu nevidím nejaký... Zombov? Nie, to je zombok. Zombík. Som ti povedal zombok. Zombok, no. Skáčem,
Kovačím dole z útesu. Kováčem dole z útesu. Ja, že si sa už zabil. Nie, dovedy. Dobre, že skáčem z útesu. Ja by sa neskočil z útesu, to je tak nebude. Tak to ani ja. Potreboval by som ešte jednu, ešte hneď drevo. Na drevo? To už asi nemáme na drevo. Tuto pri vchod nám dám fakle 2. Aha, prase, 3. Krok. Keby som mohol ešte asi to drevo ísť naťažiť. Veď, že máme dom. Jasne, viem, myslím. Ale ak pôjdem za tebou a nevšimnem si ťa, alebo tak sorry, lebo ja idem ťažiť drevo, vieš, lebo... Už nemám to sú jak schody, ty vole, toto. Dobre. Jole, počkaj, som zobral normálne drevo. Ja som taký za celý zabudný. Ja som zobral si normálne drevo, ale nevadí, to bude dobre. Aha, biele drevo. Biele drevo. Ľudská bielé drevo. Toto si stupnem na pníček a režem drevo do rána. Až badám kormáne. Kormáne. A začne ma naháňať To po som poli. nevedeli, čo je kormán, tak to je komár. Ja mám kormán. Kormán. Mám jednu vyrobenú posteľ a máš hryby. zabil si nejaké ovečky. Koľko? Zabil som, ale nie Apple. Apple pear. Ja mám apple. I have a pen. I have apple. Počkaj. Apple pear. I have a pen. I have a pen. I have a apple. Apple pen. Paródia. Minecraftová paródia na Pineapple. Tam máme hore domček. Železo. Našiel som železo. Čože? Shakespeare. Svierový krompáč, potom vyťažiť. Asi postavíme tento domček a mohli by sme si už ukončiť zase to. No, veď postavíme domček a ukončíme let's play. 52. Čo, 52 sekúnd? Vydril. Počkaj, ale čo ma napadlo. Alebo viete, čo je tu trošku nerealistické, že vy tu môžete jablkom rozbíjať drevo a v realite to neviete, to je čo. Ja viem, že to je Minecraftová hra, ale tak. Veľa možností, viacej hrania. To vám odporúčam. Dobre, jablčka máme. To vyplniť asi týmto bielým drevom. Dobre. Náš domčok is biely. Is white. Whitening, to je tá reklama, to whitening, nie? No, whitening. Pokiaľ rozbijem tieto bloky, tak prejde aj storočie. Čeno? Storočie. Toto treba koreník. Šopa a 2 lopaty. Zasadnicu.
Teraz sa nevedel, že prečo sa neviem pohnúť. Môžem tu spraviť okienko, nech tu máme okno aspoň. Dobre, okno máme spravené. By sme mohli asi tu už aj tú strechu. No už si tu? Či kde si? No som vravel, že mi nebude stačiť toho dreva až tak. Dnes si máme tu dostane domček, ale ešte by sa zišla posteľ a pec by som mohol ísť nakladať. Čakaj, tuto sice mám trošku nubácky dom. Diváci ospravedlňujem sa, že mám taký trošku nubácky dom, ale viete, všelijaké drevo je v tom Minecrafte a proste ťažko sa to dá rozoznať, že aké drevo. Skoro som spadol. Au. Čakaj, kamenný sa to ľahšie ťaží. Pec je na koľko? 9? Pozrieme, koľko máme. 6, ešte 3 by sa zišlo. No dobre, už máme asi na pec. Spravím pec. Je tu pec. To je tvoja vec. Počkaj, kde si? Nevidím ťa vôbec. Potrebujem neviem, jak sa... Čo? Čak sa craftivo a čo? Nie, ale nemám tento Minecraft. Som sa nastavil. Neviem, ako si to predstaviť. Tam sa nastavil ako počítač uvedím. Adam Trimix sa nám na chvíľku odpojil. Odpojil sa nám na chvíľku. Takže tu máme pec a môžeme si tu... Vidíš tam upiesť to ovčie mäso. A to mi mama nevydrží, mohli by sme teraz si toto. No aj to ide, ty volečke. Dobre, takže to už máme asi, no a... Ešte stále si nastavuješ to, ono. Ty si v nejakej bani, alebo čo? Uholie, toto som si tu ani nevšimol. Diváci, dajte mi, môžete napísať do komentárov, ak ste si čo všimli, napríklad toto uholie, lebo som si ho vôbec nevšimol. Ale vážne, ja vážne vravím, že som si ho vôbec nevšimol. To asi mojou nevšimavosťou. Asi tak. To ako keby chodba bola. Dobre, to už všetko končí. No by sme mohli aj pomaličky ukončiť let's play. Počkáme asi na Trimixa, pokým sa vráti. Vráti a mohli by sme už ukončiť asi ten let's play. Čo? Ide tu zatiaľ ťažím oný. Uholie, čo, ty si už pri dome? Toto je zlatý dol uhlia. Kámo. Teraz som to všetko pohodil. Ty už máš koľko ty level akože v tých oných, že čo máš tu dole, že tú trojku a tak? Ja mám trojku. 48 uhlia aj s tým, čo si mi dal ty. Nevadí, no už by si mohol predsa, aby sme mohli ukončiť let's play asi tak, lebo... Ja toto nenašel.
Počkaj, neviem, kde si. Ja byť tu za chvíľu u teba. No, už som tu blízko. Vidíš ma? Ježiš, tam. Tam sa nechce ďaleko. Sa nechce tam ďaleko. A už ťa vidím. Nie, spadnúť. Už som ťa vidím. Nevadí. Počkáme na teba, pokým prídeš k nám do domčeku nášho vysnívaného, čo sme si postavili vlastnými rukami. Nohami si chcel povedať. Chcel som už nohami, ale radšej som povedal rukami. Vidím ťa, vidím. Bežíš maratón, ovca tam je. Ježiš, toto je jaký negramotný dom. Nevadí, aspoň voláky. No poď, čakaj, dám si setting. My nejako vynovíme potom. No potom asi časom. Časom ako napovedí. Takže ďakujem za zhlédnutie tohto videa. Ak sa vám páčilo, nezabudnite dať like, pritom koment, nejaký ten dislike. No, nejaký ten dislike nedávajte. Ten subscribe by som povedal. No a dám vám do popisku videa Trimixov kanál, ak sa mi to vôbec podarí. Yes. No a takže my sa s vami asi lúčime, takže dovidenia a majte sa. Vlastne aj moje video tam uvidíte.